Tommy? Neslušné pistole drgá. Pardon. Oli si dnes v škôlke vyrobil vlastnú pirátsku loď? Naozajskú pirátsku loď? Áno. Teda, tu chcem vidieť. Učiteľka povedala, že už vie celkom sám strihať. Tomáš, to robíš na schvál? Nie. Aspoň sa ospravedlňujem. Ospravedlňujem sa. Ak neprestaneš grgať, tak budeš dnes večer bez dezertu. Dobre. Takže? Pirátska loď? Aha. Skvelé, čo? A ja som si ho naozaj vyrobil. Teda. Dobre, ja som ťa upozorňovala. Tomáš je dnes bez dezertu. Ale čo to? To muselo ísť von. Kúci, kúci. Prečo sa ma môže grgať a ja nie? Pretože Samko je malý. To nie je fér. Myslím, že Tomi bude mať dezertu.